Dobrý deň prajem, volám sa Ľubica Stupareková a učím na škole matematiku. Jedným z kritérií prijatia na školu je aj úspešné absolvovanie prijímacích skúšok z matematiky. O týchto skúškach by som vás rada teraz poinformovala. Termíny konania. Prvý termín prijímacích skúšok je 3. maj 2021, druhý termín je 10. maj 2021. Obidva termíny sú v pondelok. V príkladoch na písomných skúškach z matematiky sú zaradené základné okruhy alebo celky, ktoré sa na základnej škole preberajú. Takže sú to trebárs číselné výrazy, mocniny, premeny jednotiek, geometrické útvary ako trojuholník, obdĺžník, štvorec, lineárne rovnice a nerovnice, pravdepodobnosť a percentá. Takisto pre záujemcov robíme aj bezplatnú prípravu na prijímacie skúšky. Táto príprava sa bude konať 15. marca a druhý termín je 26. apríla 2021 v budove našej školy od 14. hodiny. Tu máme ukážku testu z matematiky. Každý test obsahuje 10 otázok. Prvých 5 otázok sú otázky s výberom odpovede, áno, čiže zakružkujete správnu odpoveď, Ačko, Bčko alebo Cčko. Za každú správnu odpoveď dostanete 1 bod. Otázky 6, 7, 8, 9, 10, alebo teda úlohy, je treba samozrejme vyriešiť a správnu odpoveď potom dopíšete do okienka alebo do pripraveného miesta. Za tieto úlohy 6., 7., 8., 9. a 10. dostanete 2 body. Celkový počet bodov, ktoré môžete získať za písomnú skúšku alebo písomný test z matematiky, je 15 bodov. Takisto môžete používať pri počítaní kalkulačku. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vás.